Tak zareagujem ja. Samozrejme, že tam pracovné nebol, bol si tam užívať s pípkou. Pán poslanec Matovič, máte plné ústa slušnosti k ženám. Chápem, že s pípkou Pavlinkou si veľa neužijete, ale prosím, zdržte sa komentáru na moju partnerku, dobre? Pán poslanec Jakab. Ja už je Matovič pri ňom. Čo si povedal o mojej manželke? Čo si ty povedal o mojej partnerke? Nepríš mojej Pavlinky, dobre? Ani nie, Toto nie ti rozumieš. Danko, zapne mikrofón. Poprosím, odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Ako sa vyjadruješ? Ako sa vy vyjadrujete? Ako sa vyjadrujete vy? Čo si tu teraz hovoril, keď bol vypnutý mikrofón? Čo ste vy rozprávali? Povedz, zopakuj, čo si porozprával. Nech sa páči. Ty zopakuj, porozprávaj, čo si tu hovoril. Poslancovi Národnej rady si hovoril. Hovoríte o slušnosti k ženám a správate sa ako? Ty si to teraz hovoril. Ty si porozprávaj, čo si porozprával, keď boli vypnuté mikrofóny. No povedz to. To isté, čo ste rozprávali vy, ale prosím vás, ale pán vtedy si mi týkal, teraz mi zrazu týkaš. Ale tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak Pozeráš ako sa do zrkadla? Pozeráš sa do zrkadla, keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? Ty vedieš Národnú radu? Dobre, one time next time, pokračujeme ďalej, dobre? Pán Vašečka si užíval, pán Vašečka klamal pána predsedu parlamentu, ja som bol pracovne. Dobre, sadnite si, pán poslanec. Dobre? Napísal si. Čo preskakuje hlas? Preskakuje ti hlas? Preskakuje ti hlas? Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Ty si omylom bol premiér. A celý národ videl one time next time, dobre? Myslíš, že ťa má rada?